Dobrý deň, dobré ráno alebo dobrý večer podľa toho, kedy sledujete náš špeciálny letný štvorcast. Pravidelný podcast o novinkách zo sveta IT a telekomunikácií. V tom našom letnom špeciáli sa tohto roku bavíme o práci z domu, z pláže alebo odkiaľkoľvek. To znamená o tých našich známych home office-och alebo remote work. Moje meno je Roland Kiška, pracujem ako marketingový riaditeľ pre spoločnosť Svan, ktorá prevádzkuje mobilného operátora Štvorka. Vítajte v druhom dieli našej špeciálnej letnej edícii Štvorcastu. Naším dnešným hosťom je Jan Matiaska, vedúci B2B produktového oddelenia spoločnosti Svan. Jano, vítaj. Ďakujem, Rolo, za pozvanie. Máme tu dneska teda pekne horúco, čo? To teda áno. Je to síce možno čas na drink, ale určite nie na prácu, ale budeme sa baviť o práci. Budeme sa baviť o remote work, alebo teda o tých našich home office-och, o tom, ako pracovať odkiaľkoľvek. Trebárs aj z takejto strechy, na akej dnes sme, aby sa boli o čosi bližšie k tomu slnku, lebo je iba 35 stupňov, takže potrebujeme troška pridať. A Janči, ja začnem možno takou osobnejšou otázkou. Viem, že ty pracuješ z tomu dlhodobo, ešte predtým, ako sa hovorí before it was cool, pretože pochádzaš z Nitry, žiješ v Nitre a pracuješ v Bratislave, takže veľmi často robíš z domu. Ako sa ti podarilo toto nejako nastaviť ešte teda v tých starých časoch, aby si mal takú nejakú pohodu a zároveň akože tvorivé alebo kreatívne pracovné prostredie? No, bolo to relatívne jednoduché. Aj po nástupe tej pandémie ten home office pre mňa de facto začal fungovať okamžite, bez nejakých problémov. Základ je mať vytvorené nejaké zázemie, mať nejaké miesto v dome, ktoré nazveš pracovňou. Technické vybavenie, to znamená, potrebuješ tam počítač, k tomu klávesnicu, nejaký väčší monitor, myš, aby si keď potom pendluješ medzi home officeom a fyzickým officeom v Bratislave, nemusel všetko premiestňovať, ale len príde, že zapichneš notebook do dokiny. Takže jedna vec je to technické zázemie, druhá vec je nejaké dobré pripojenie na internet, ktoré poskytujeme a dneska už nie je problém si zohnať de facto na rôznych technológiách, podľa toho technológia v danej lokalite, kde bývaš, zastúpená. Keď máš šťastie, tak môže v danej lokalite byť operátor s optikou a okrem neho ďalší traja. No ale potom je dôležité aj ako sa k tomu postaviť, k tomu home officeu, hej? Lebo ono to nie je také, že od dneska začnem fungovať doma. Ja, keďže som bol naučený na to ešte pred pandémiou, tak som mal tú výhodu, že som de facto začal fungovať okamžite, ale sú ľudia, ktorí si museli nejak osvojiť návyky alebo nevedeli sa nejak akože vysporiadať s novými životnými situáciami. A tuto je, myslím, že na strane zamestnávateľa povinnosť urobiť nejakú pomoc, poskytnúť pomoc tým jednotlivým zamestnancom vo forme nejakého poradenstva. Či už je to napríklad poradenstvo v smere, jak robiť videokonferencie, že je potrebné, etiketa hovorí, že mať zapnutú kameru, ale na druhej strane by si nemal byť za tou kamerou v pyžame alebo v župane. Poradenstvo, ako rozdeliť alebo oddeliť ten pracovný čas od toho súkromného. Keď si v minulosti došiel do roboty, o 5:00 padla a išiel si domov, tak si vedel, že o tej 5:00 ti končí pracovný život a začína ti súkromný. Kdežto keď si niekde v tej obývačke alebo pracovni, si v tom domácom prostredí a o tej 5:00 switchnúť sa z toho pracovného do toho súkromného života nemusí byť až také jednoduché. Niekedy je to len o tom, že máš otvorený prehliadač, kde si v jednom okne v mailoch a preklikne sa do druhého okna, kde si zrazu na nejakej sociálnej sieti, hej, ale stále sedíš na tej istej stoličke. Hej. Takže poradenstvo v tomto, ako si vlastne naložiť s tým časom, ako rozdeliť tú prácu alebo oddeliť tú prácu od súkromia. Jano, ty si aj v manažerskej pozícii. Čo by si odporúčal možno ľuďom vo svojej roli? Ako to zvládnuť, pretože riadiť ľudí na diaľku nie je vždy úplne. Určite, netreba to pretnúť úplne, treba nájsť tam nejakú zdravú rovnováhu. Ja napríklad som sa naučil si na začiatku týždňa urobiť nejaký plán, alebo urobiť si to možno aj v predstihu, kedy sa snažím zistiť, kedy mám meetingy, snažím sa ich naakumulovať ako keby do tých istých dní na 2-3 dní rozložiť, aby keď prídem do Bratislavy, aby som vedel absolvovať tieto meetingy v týchto 2-3 dňoch. A zároveň sa stretávam so svojimi ľuďmi, absolvujem s nimi porady, snažím sa s nimi socializovať, to znamená na kávičku, na obed, aby čo v najúžšom kontakte.
aby spomedzi nás alebo z toho nášho vzťahu nevymizla tá človečina, lebo tak nie sme len kolegovia, ale je tam aj tá úroveň vyššie, že sme aj priatelia. A treba to rozložiť, alebo teda naplánovať si tak optimálne. Ja mám taký zaužívaný zvyk, alebo teda pomer 2:3. To znamená, že 2 dní do týždňa sa snažím tráviť na home office, 3 dní v Bratislave vo fyzickom office, alebo zase naopak, podľa toho, či sa potrebujem viacej stretávať s ľuďmi, alebo či potrebujem tráviť viacej času doma, alebo potrebujem robiť nejaké analýzy, alebo pripravovať nejaké podklady, jednoducho úlohy, pri ktorej potrebujem vyššiu mieru sústredenosti. A toto sa môže meniť v čase, vychádza to z aktuálnej situácie, ale hovorím, že tak 2:3 je taký optimálny split. Práca, hlavne tímová práca je o kolaborácii. A to existujú tzv. Kolaboračné nástroje. Chcem sa opýtať, s akými ty máš skúsenosti, čo je podľa teba dôležité pri využívaní takýchto nástrojov? Tak najväčšiu skúsenosť zase máme všetci s kolaboračným nástrojom videokonferencia, bez ktorého by sme od nástupu pandémie nevedeli existovať. Jednoducho od dňa D sme to začali používať. Našťastie, keďže sme telekomunikačný operátor a vo svojom portfóliu máme službu videokonferenciu, ktorú poskytujeme svojim koncovým zákazníkom a používali sme túto službu už aj v minulosti, lebo pre nás home office nie je cudzí pojem, nezačal pandémiou, bol už aj skôr, ale v menšej miere. Tak sme boli na toto nachystaní a začali sme okamžite s týmto nástrojom pracovať. Tu treba zdôrazniť, že nie je videokonferencia ako videokonferencia. Nie, že by som tu chcel prihrievať nejak polievočku našim službám, ale veľce závisí od nejakej užívateľskej skúsenosti. Sú videokonferenčné nástroje, ktorých som sa nevedel zorientovať, respektíve mi trvalo, pokým som tam našiel tie správne funkcie, ktoré som chcel použiť. Potom sú nástroje, ktoré sú viac intuitívne, ale nie je to len o tej user experience, ale je to hlavne o bezpečnosti. Keďže my tých zamestnancov máme dneska vysunutých do domáceho prostredia, mimo našu firemnú lanku a komunikujú s kolegami, komunikujú s dodávateľmi, komunikujú so zákazníkmi. Ja potrebujem, aby tá komunikácia bola bezpečná. A sú videokonferenčné nástroje, ktoré sú menej bezpečné alebo až nebezpečné a potom sú videokonferenčné nástroje, ktoré majú zašifrovaný všetky typ komunikácie od prenosu hlasu, videa až po nejaký chat alebo zdieľanie súborov. Tieto možno, že stoja trošku viac, ale viem ako zamestnávateľ alebo majiteľ firmy, že dáta, ktoré po tejto videokonferencii tečú obidvoma smermi, sú zabezpečené a nikto sa k ním nedostane. Ty už si nakrojil otázku bezpečnosti. Čo sú podľa teba najväčšie bezpečnostné rizika, alebo na čo myslieť pri bezpečnosti, ak prechádzaš s firmou do remote módu? Pretože dnes sme svedkami kyberútokov, dá sa povedať, že na dennej báze, či už sa útočí na firmy, alebo v poslednej dobe aj na univerzite na Slovensku. Na tú bezpečnosť existujú ako keby dva pohľady. Jeden pohľad je pohľad zamestnávateľa, ktorý sa snaží zabezpečiť bezpečnosť pre celú firmu, pre dáta, ktoré tečú po sieti. A druhý pohľad je pohľad zamestnanca, ktorý zrazu zo dňa na deň začne fungovať z domu a nebol pripravený na to, že musí nejak zabezpečiť tie dáta, že si to musí backupovať a neviem čo, hej. Takže poďme si teda povedať k obidvom. Čo sa týka toho pohľadu zamestnávateľa, tak musím zabezpečiť, aby vlastne všetky zariadenia, ktoré vstupujú do mojej siete, boli prepojené v jednom spoločnom ekosystéme. My to voláme VPN alebo virtuálna privátna sieť. To znamená, že zamestnanec z domu alebo nejaký obchodník z terénu, u zákazníka kdekoľvek sa pripojí do VPN-ky cez nejakého klienta. Tým pádom zabezpečím, že ten trafik je chránený, hej, ideálne cez dvojfaktorovú autentifikáciu a neleze mi niekde po verejnom internete. Týmto pádom som vybavil ako keby toho zamestnanca. Hej. Druhá vec je pohľad zamestnanca, ako sa správam ja na tom internete, lebo častokrát nie je to ani o genetickom inžinierstve, ale je to o sedliackom rozume, že musím mať naučené nejaké zvyky. Odchádzam od svojej stanice, oknem si ju. Z času na čas si zmením heslo. Keď si nastavím heslo, tak si tam nenastavím niečo 1, 2, 3, alebo heslo, hej. Nastavím si nejaké sofistikovanejšie heslo. Nezdielam svoje prístupy k jednotlivým systémom s kolegami. To znamená, že mám svoj vlastný prístup, login, heslo do nejakého systému. Keď posielam nejaký súbor kolegovi,
ktorý je zaheslovaný, tak to heslo mu nepošlem v tom istom maili, pošlem mu SMS-kou alebo cez WhatsApp, hej. Takže to sú také základné pravidlá, ako sa správať, nechodím na pofidérne weby, hej. Toto všetko vlastne človek si musí nejak zaužiť a začať podľa toho fungovať. Takže to je tá strana zamestnanca, ako sa začať chovať. A tú stranu zamestnávateľa som de facto už popísal. Firmy tú bezpečnosť teraz riešia už tak komplexnejšie. Kedy to bolo, že boli vírusy, tak čo si urobil? Kúpil si antivíra, ktorý si nainštaloval zamestnancom na koncové stanice a bol si chránený proti vírusom. No teraz je ten komplex, alebo teda ten terminus technicus bezpečnosti oveľa širší. Bavíme sa o bezpečnosti od tých vírusov cez spamy, cez web filtering, application control, intrusion prevention system, firewall a tak ďalej. A dneska ti to ponúkne firma ako celý balík, ktorý ti rieši bezpečnosť ako takú, komplexnú, a zároveň ti dáva k tomu nejaké reporty, lebo keď si zabezpečený, ty nevieš, že sa niečo deje na tvojej sieti. V momente, ak dostane nejaký finančný manažér report, že za predchádzajúci mesiac tento systém, ktorý sme si zakúpili od Svanu, nás ochránil pred toľkými útokmi, takými, onakými, tak viem, za čo tie peniaze ako finančný riaditeľ platím, hej. Takže dneska už tú bezpečnosť bereme ako celok a ono sa to bude stále vyvíjať, tá bezpečnosť tu stále bude, hej. Tak, jak si potrebujeme chrániť svoj nehnuteľný majetok, kamerové systémy a tak ďalej, tak si budeme chrániť aj tie dáta, lebo povedzme si na rovinu, že tie dáta vo veľa prípadov už pre tie firmy sú ako keby najkľúčovejšie. No prepáč. Ešte prepáč, lebo tá bezpečnosť sa dá potom ešte povýšiť. Jedna vec je, že mám nejak tú sieť chránenú a teraz je, že ešte ako ju chránim, lebo jedna vec je, že si ju chránim tak, že mám firmu a pred tú firmu alebo niekde za router posadím nejakú krabičku, ktorá mi rieši tú bezpečnosť. No ale mám to naozaj takto bezpečné. Čo keď tá krabička zrazu vypadne, alebo sa pokazí, alebo mi tam klakne internetová konektivita. Tak už nechcem mať tú bezpečnosť v rámci perimetra svojej siete, vo svojej kancelárii, alebo teda niekde na ústredí, alebo na pobočke, kdekoľvek. Ja už chcem mať vysunutú do cloudu. Presne k tomu som smeroval. Chcel som sa opýtať na cloudové riešenia, čiže rozmýšľame podobným smerom. Prosím ťa, Jano, prečo cloud, aký cloud, za koľko cloud a prečo všetkým nám toto riešenie ochráni? No tak de facto môžem pokračovať v tom, čo som hovoril, že dneska už nie je problém internetová konektivita. Hej, dneska už ktokoľvek môže mať, akákoľvek firma si kúpiť tučnú linku za relatívne malý peniaz. Tým pádom má zmysel tú bezpečnosť dávať do cloudu. Poviem hneď z viacerých dôvodov, že prečo. Ten cloud, rozumejme, nie je to oblak, ale je to opäť len nejaké fyzické výpočtové zdroje, ktoré sú umiestnené v dátovom centre operátora. A teraz si pozrime to dátové centrum, ktoré je zabezpečené. Jednak, že sú tam dve samostatné vetvy napájania. Kebyže náhodou aj tie dve vetvy láhnú, tak tam máme diesel generátory, ktoré dokážu utiahnuť to dátové centrum povedzme 48 hodín prevádzku. Máme tam 10 gigabitovú konektivitu, opäť redundantnú. Je to zabezpečené kamerovo, protipožiarne, SBS-ka, you name it, you have it. Tým, že to vysunieš do toho cloudu, tak všetko toto získaš. Ty nevieš replikovať tieto podmienky u seba lokálne. Pokiaľ teda nie je tvoja firma nejaký ICT alebo telko operátor, v takom prípade možno, že by si to vedel replikovať, ale určite nie za taký peniaz, ako to vie veľký operátor. Takže už len z toho titulu, že to zabezpečenie vo všetkých smeroch, ktorá tá služba by mala mať, už len to, že v dátovom centre máme časovú dostupnosť všetkých služieb 99,999%. Tu sa bavíme o 3000 percentuálnych, takže tak, no, na čo by si to mal u seba doma, na čo by si to mal u seba v kancelárii a ohrozoval bezpečnosť tých služieb a tých dát, ktoré prevádzkuješ na tých serveroch, ktoré v tom cloude máš. A moja posledná otázka smeruje k tomu, čo sme riešili aj v prvej epizóde a ty si to tak trocha načal na začiatku a to je duševné zdravie. Mnohé prieskumy hovoria, že ľudia
práve prácou z domu často trpí duševné zdravie. Čo ty a tvoj tým robíte preto, aby ste boli v dobrej psychickej kondícii? No tak v prvom rade ja verím, že existujú aj prieskumy, ktoré hovoria o tom, že samotná práca má negatívny vplyv na duševné zdravie. To len tak na odľahčenie. No takto, keďže mám s tým skúsenosť ešte spred dvoch pandémie, potom som si to prežil v 110% režime počas tej pandémie a následne po konci pandémie sme opäť ostali v čiastočnom home office režime, tak za mňa môžem vyjadriť sa, že možno to vyznie blbo, ale prinieslo môjmu duševnému zdraviu to pomohlo. A poviem aj prečo. Zrazu som pánom svojho času. Ja nemám problém začať fungovať povedzme o 7 ráno, odrobiť si 2 hodinky, ísť na hodinku si zabicyklovať do prírody, potom zase urobiť nejaké úlohy, po obede skočiť do bazéna a ísť alebo vyvenčiť psa. Jednoducho prekladám tú prácu v rozumnom samozrejme, že pomere s nejakými relaxačnými aktivitami, lebo v minulosti, keď som došiel do ofisu, tak keďže idem na 100%, tak od tej 8 a ďalších 8, 10, niekedy viacej hodín, ktoré som pobudol fyzicky v tom ofise, som išiel na 100%. Toto človeka neskutočne vyšťaví. Keď to vieš takto poprekladať nejakými tými oddychovými aktivitami, alebo relaxačnými, alebo popolievom záhradu, hej, tak jednoducho zo 100% zrazu ideš dole na nejakých udržiavačných 5%, kedy hlava vypne, reštartneš, nabereš novú energiu a znova ideš oddychnutý do tej roboty. Takže toto odporúčam, fakt takto si naplánovať ten čas. Je jedno z pohľadu, samozrejme niekde sa to nedá, lebo sú rôzne zamestnania, kde jednoducho to nie je možné, hej, ale u mňa, kde teda je môj výkon meraný nejakým výkonom, tak je jedno, že či danú aktivitu spravím od 10. do obeda alebo o 10. večer, keď už je chladnejšie a dá sa mi fungovať, hej, takže toto treba vedieť, akože nejak si nastaviť, aby si vedel fungovať a switchovať medzi tým pracovným a súkromným životom. A čo by som ešte k tomu povedal, no že potom sú ešte ľudia, pre ktorých je práca zábavou a tí potom prekladajú zábavu zábavou, hej, a o to je to jednoduchšie. Naším dnešným hosťom bol Jan Matiaska, vedúci B2B produktového oddelenia spoločnosti Svan. Janči, som rád, že si našiel čas a prajem ti pekné, možno nie až tak horúce leto, ako máme dnes. Ďakujem, Rol.